vás pri ďalšom videu, ktoré pre vás pripravil mediálny krúžok. Berte to prosím ako posledné číslo časopisu Sednička. Tentokrát nevychádza v papierovej forme, ale vo forme televíznych správ. V mesiaci maj sme realizovali na druhom stupni projekt Fenomény sveta. Tak, Fenomény sveta boli v podstate projektovou činnosťou, ktorú začala štátna školská inšpekcia v spolupráci s ministerstvom. Zapájajú do toho stále viac a viac základných škôl, ktorých úlohou je naučiť deti, ako môže vyzerať výučba moderná v 21. storočí. S tým, že na výber je 5 tém, naša škola si vybrala tému kultúra. Každý z vás si pod týmto pojmom predstaví niečo iné. A my sme počas 4 vyučovacích dní pochopili rozsah a význam kultúry v živote človeka. Tá téma kultúra bola rozdelená do 4 základných častí. Každú z tých častí potom následne predstavil nejaký pán učiteľ alebo pani učiteľka a pracovali v rámci jedného vyučovacieho dňa s metodikou, ktorú sme dostali od spoločnosti EduLab, kde boli rozpracované videá, k ním interaktívne cvičenia, práca s textom alebo mnohé ďalšie veci, ktoré sa týkali využívania hlavne teda názorového spektra širokého a schopnosti žiakov a žiačok, ktoré sa prepájali s tým novým, čo sa naučili. Po stopách Ľudovíta Štúra. To je téma exkurzie, ktorú každoročne organizuje pani učiteľka Imrišková. Tento rok išli naši siedmaci a vôsmaci. Ich cesta najprv smerovala na cintorín v Modre, kde je posledné miesto odpočinku nášho významného dejateľa. Tak sme na cintoríne v Modre, prišli sme sa pokloniť k hrobu Ľudovíta Štúra. Nový hrob je tu a v pozadí je potom starší hrob Štúra, navštívime múzeum a detská sa dozvedia zase niečo nové. Následne žiaci navštívili múzeum Ľudovíta Štúra, kde sa dozvedeli aj rôzne zaujímavosti z jeho života a zo života jeho rodiny. Zaujali ich dobové kostýmy, rukopisy, dobový nábytok, ale aj iné predmety bežného použitia. Odfotili sa aj na námestí pri jeho soche. Potom, čo si prezreli jeho pamätnú izbu, ich cesta smerovala na Devín. Tam si vychutnali nádherný výhľad na okolitú prírodu. Posledný májový týždeň sme sa prišli aj s kamerou pozrieť na krúžok varenia, ktorý vedie pani učiteľka Lobašková. Dobre, vyniesie mi. Dobre, odtiaľ odpíčne. Môžete sa pekne usmievať. Ako si šťastná, že... Takže dnes robíme pizzu, už asi po tretí krát, pretože dievčatám veľmi chutím. No ale keďže ja im dám vždy na výber, že nech si rozhodnú oni sami, čo budeme robiť, tak pizza vediem a vždy si vlastne oni prinesú same súroviny, dohodneme sa, rozdelia si to, do čo má priniesť. Sem tam sa stane, že zabudnú, ale vždy to nejako vyriešime, nejakou náhradnou súrovinou alebo niečím iným. Na tento krúžok som sa rozhodla chodiť kvôli tomu, že som stále hladná a máme tu super učiteľku, ktorá robí, aj keď sami hráme. Myslím si, že dievčatá sú veľmi šikovné na svoj vek a že v budúcnosti budú určite dobré gazdinky. Aj teraz už niektoré hovoria, že doma pomáhajú rodičom a je vidieť, že majú nejakú zručnosť tej kuchyni. Tak dúfam, že im to vydrží čo najdlhšie. Hej, čo robíš? To je dobré. Všetky dievčatá sú veľmi šikovné, usilovné, ale vždycky nastane najväčší problém, keď sa má umývať riad, ale vždy sa nejako dohodnú. 31. maja sme oslavili Deň detí. Pre žiakov boli prichystané rôzne stanovištia s úlohami a v telocvični sa uskutočnil florbalový turnaj. Vo florbalovom turnaji o titul bojovalo 5 zmiešaných tímov zo všetkých ročníkov 2. stupňa.
a nechybali v nich ani dievčatá. Hralo sa systémom každý s každým. Žiaci hneď od začiatku nasadili vysoké herné tempo, no musíme podotknúť, že všetci hrali v rámci fair play. Nebola núdza o krásne góly, nečakané zvraty, ale aj sporné situácie. Ešte pred koncom sme zvrátili nepriamy stav, ale sme z toho veľmi radi a vyhrali sme. Zápasy boli často až do konca veľmi vyrovnané. O víťazovi v jednom prípade museli rozhodnúť až samostatné nájazdy. Prechádzajú prekážkovou dráhou, ktorá je zložená z podliezania, preliezania, zaliezania a vyliezania. A keď to všetko spravia, do 20 sekúnd majú 5 bodov, potom následne každých 5 sekúnd sa im odpočítava jeden bod. A potom prichádza ešte nejaká tá súťaž dejepísna, kedy budú hádať nejakú krajinu na základe indícií. Čím lepšie dopadnú na dráhe, tým viac indícií môžu dostať, aby uhádli potom ešte následne aj vedomostnú súťaž. Možno to aj dám nakedy. Na našom stanovišti žiaci súťažia v lyžičkovom behu. Musia bežať s loptičkou na lyžičke a ktorý bude rýchlejší, získava bod. A ďalej majú 5 otázok z takej fyzikálno-chemickej oblasti. Na tomto stanovisku žiaci majú strelajú z pištole z nervky a majú 3 pokusy na to, aby zostrelili pyramídu z plastových fľaš a plný počet bodov je 10. Máš 3 pokusy? Máš 3 pokusy? Áno, 3 pokusy. Zás jednu ruku dám. Jeden pokus. Naše deti po náročnom výstupe. Dievčatá, aká bola cesta hore? Áno. Niečo vás bolelo? Výborne. Poslúchaš, že? Mne sa páčilo, ako sme hrali disciplíny. Áno. Chvála Bohu, že už najlepšie bolo to, že keď som sa mohla hrať. Ja mne sa páčilo s tým solo. Naši
klasy sa pod vedením pani učiteľky Bradáčovej zapojili do projektu Roots and Shoots. Čiže my sme sa s našou triedou zapojili do medzinárodnej súťaže Roots and Shoots. Ide vlastne o to, že my sme museli spraviť niečo pre našu obeť a my sme sa s našou triedou rozhodli, že spravíme takúto oddychovú zónu. Volá sa to pod platanom a vlastne spravili by sme to aj preto, pretože keď aj škôlkari z materskej škôlky chodia sem, tak sa tu môžu aj pohrať. Potom to nahrábete, keď dáme lavičku. Dobre? Dievčence, vezmite aj vy niektorá hrable a pod tie nohy to nahrábte. No tak akože pančelky, keď ich budú strážiť, si sa môžu sadnúť a oddychnúť, prečítať im rozprávku. A medzi tým, jak to robíme, tak sa tu viac akože zbližujeme. Tak to je všetko, ja vám ďakujem za pozornosť a vidíme sa o 2 mesiace.